Ako si odkladať peniaze tak, aby si mal každý rok viac? Ak chceš, aby aj tebe ostávalo každý rok viac peňazí, mal by si sa riadiť týmito 4 krokmi. A ten posledný je veľmi dôležitý. Za prvé, mať fixne nastavenú sumu, ktorú si budeš odkladať každý mesiac. Odporúčam aspoň 10% z príjmu. Za druhé, mať jasný cieľ, na čo tie peniaze použiješ a kedy ich použiješ, napríklad dôchodok alebo bývanie. Za tretie, mať správny produkt, do ktorého odkladáš peniaze, aby sa zhodnotili aspoň nad infláciu, napríklad rôzne investície. A to najdôležitejšie nakoniec, vybudovať si v tomto smere disciplínu. Nie raz za rok alebo za pol roka, skrátka každý mesiac odložiť. Ak si toto osvojíš, tak ti garantujem, že z dlhodobého hľadiska budeš mať každý rok viac peňazí. A prečo sa to ľuďom nedarí, sa dozvieš v popise.